Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky a začínam novú kapitolu menom ablatív. Už sme sa naučili 4 pady z celkovo 7 padov, ktoré sú v turečtine. Už vieme používať nominatív, akuzatív, genitív spolu s privlastňovaním a lokál. A v tejto kapitole postupíme ďalej, naučíme sa ablatív. Ablatív sa používa na vyjadrenie pohybu z nejakého miesta. Lokál už vieme, takže ablatív bude skutočne veľmi ľahký, pretože k tej lokálnej koncovke, ktorú znázorňujeme symbolmi DA, to znamená, že to D sa môže zmeniť buď na D, teda môže zostať D, alebo zmeniť sa na T. V prípade, že to končí na P, T, K, Č. A to Ačko nám určuje tú dvojcestnú harmóniu, takže to môže byť Ačko alebo Ečko. Takže sú vlastne možné kombinácie DA, D, TA, T. Príklady. Máme tu park, z parku parktan. Je tam T, pretože to končí na K. To slovo Köy je dedina, Köyden, pretože to končí na J. A tu máme Ö, tak Ečko, Köyden. Saraj je palác, Sarajdan, z paláca. Office je úrad, office ten z úradu.